A začínam prvým pravidlom. Vždy pomôž ľuďom v núdzi. Vždy pomôž ľuďom v núdzi. Buď čestný a hovor pravdu. Buď čestný a hovor pravdu. V každej situácii preukáž odvahu. V každej situácii preukáž odvahu. Nenechaj sa odradiť ťažkosťami. Nenechaj sa odradiť ťažkosťami. Nikdy sa nevychvaľuj a nepovyšuj. Nikdy sa nevychvaľuj a nepovyšuj. O rytieroch bolo známe aj to, že aj keď nie všetci vedeli čítať, tak museli poznať staré príbehy a legendy, pretože práve oni tvorili ich históriu. No a náš rytier vám teraz jednu takúto príhodu rozpovie a vašou úlohou bude hádať, o ktorom panovníkovi bola reč. Takže dúfam, že máte nejaké základy z dejepisu, tak veľmi dobre počúvajte, na záver sa vás to opýtame. Ani moc nie.